Počas 2. júnového víkendu sa v Poprade konal posledný 5. reprezentačný zraz pred definitívnym odchodom do Švajčiarska na hokejbalové majstrovstvá sveta seniorských družstiev. Pod Tatry zavítalo 22 hráčok a 3 brankárky. Dokopy teda 25 žien malo poslednú príležitosť presvedčiť trénerov a realizačný tím o ich kvalitách. Hlavný tréner Marián Hambálek v rozhovore pripustil, že takú náročnú úlohu pri výbere záverečnej 25-ky ešte nemal. Skúsený tréner ukončí svojím vstupom toto video. Začneme ale klasicky. Počas 2 dní bol opäť na pretrase systém, ktorý je alfou i omegou každého celku. Sobotný program obohatil i zápas proti popradským Pirátom, ktorý dievčatá zvládli a po nájazdoch triumfovali 5-4. V nedeľu sa ranný tréning zameral na streľbu a na cvičovanie štandardných situácií, konkrétne záverečný vabank 6-5. Na druhej polovici ihriska dostali zabrať najmä brankárky. Po ukončení tréningu nastali chvíle ďakovania. V čase uzávierky tohto videa sme nevedeli finálnu nomináciu. Ako náhle sa ju však dozvieme, pripneme odkaz do popisku videa. Súčasne som sa chcel aj ja veľmi pekne poďakovať všetkým zúčastneným hráčkam a zaželať všetko dobré a mnohaja i blahaja. Záver videa už tradične patrí hlasom hráčok. 5 reprezentačných zrazov za tebou. Čo myslíš, kam si sa posunula a dali ti teraz zraze niečo? Fúha, no tak určite áno. Mám pocit, že moja kondícia sa trošku zlepšila a vlastne aj nadviazali sme lepšie vzťahy s babami a mám pocit, že vlastne všetko sa posunulo o trochu lepšie, takže áno. Ja trošku nadviažem, spomenula si, že niečo sa teda posunulo lepším smerom. Vieš to trošku bližšie približiť? Áno, vlastne mám pocit, lebo tým, že vlastne hrám hokej, tak vlastne tie pohyby na hokejbale v bráne boli zo začiatku také kostrbaté, ale tým vlastne, že stále máme tieto zrazy, tak sa to zlepšilo. Včera prvý úspešný zápas po dlhšej dobe proti popradským Pirátom, až po nájazdoch teda 5-4. Ako si na zápas spomínaš? Fúha, no tak mne sa stále proste dobre hralo proti týmto popradským Pirátom, lebo majú vysokú úroveň a vlastne donútili aj baby behať, aj na mňa sa viac hýbať, takže veľmi pozitívne spomienky. Začneme možno od konca, už najbližšie sa teda stretneme s televíznymi divákmi vo Švajčiarsku. S akou kabínou tam ideme, aká panuje nálada? No, tak ja si myslím, že sme v dobrej nálade. Kolektív sa tak pomaly stužuje a pripravujeme sa akože na to najhoršie, čo by sa mohlo stať. Tie situácie budú také ťažšie, takže musíme ako kolektív držať pokope a myslím, že celujeme dobrú partiu, snažíme sa o to a sa to bude len lepšie a lepšie. Akým hokejbalom sa chceme vo Švajčiarsku prezentovať a čo je našou najsilnejšou stránkou? Tak ja si myslím, že asi skôr tým útočným dávať góly a ísť do tých súbojov a nič im nedarovať. Takže určite hrať hokejbal na takej najlepšej úrovni. A takou najsilnejšou stránkou ja si myslím, že sme dobre na loptičke a takisto aj v súbojoch. Niekoľko reprezentačných zrazov za tebou. Čo myslíš, že kde si sa za ten čas posunula? Tak určite sme sa viac zohrali. Ja som si vyskúšala hru na viacerých postoch, takže uvidíme, že kde vlastne ja skončím a určite mi to dalo viac. Aj minulý rok mi toho dalo veľa a teraz mi to dalo ešte viac. Začnem úplne z iného konca. Tento a predchádzajúci reprezentačný zraz sa odohrával na tomto umelom povrchu. Myslíš si, že je to trošku možno nevýhoda pred Švajčiarskom, kde, ako vieme, budete hrať na betóne? Tak ja si nemyslím, že by to bola nejaká nevýhoda, keďže osobne je to lepšie podľa mňa pre mňa kvôli klubom a tak, lebo menej bolia z toho nohy, ale je to lepší povrch, jak ten betón, by som povedala. S čím ideme do Švajčiarska? Čo chceme hrať? Tak určite chceme hrať útočný hokej, bal, aby sme dávali góly a hlavne čo najlepšie sa ukázať a dojsť s medailou. Do odchodu do Vispu ostáva ešte niečo vyše 7 dní. Ako ten čas využiješ? Tak určite ho využijem nejakou prípravou pred tými majstrovstvami a určite nejakým oddychom. Tak 5 reprezentačných zrazov za tebou, pýtal som sa to aj tvojich spoluhráčok, kam si sa posunula, čo myslíš, zlepšila si sa v niečom alebo čo ti to teda dalo? Určite sme sa my všetky ako tým zlepšili. Myslím si, že ja osobne najviac som sa zlepšila s tou prácou vlastne s loptičkou a streľbou, keďže som v tom teraz viac doma. A myslím si, že sme sa, ako som už hovorila, všetky viac posunuli a sme pripravené na šampionát. Aká je možno nálada v kabíne? Rozumiete si, dievčatá?
Nálada v kabíne je super, ja si myslím, že si rozumieme parádne, naozaj je tu dobrý kolektív, sme všetky scelené a máme jeden cieľ, za ktorým ideme. No a na záver sa teda opýtam, že do toho odchodu do Švajčiarska ešte ostáva nejaký týždeň aj niečo, tak ako ten čas chceš využiť? Chcem ho využiť behaním, pretože hala vo Švajčiarsku, plocha je väčšia ako bola tuto v Poprade, takže určite budeme musieť mať veľa nabehané a samozrejme nejakou regeneráciou, oddychom a mentálnou prípravou. No a na úplný koniec aj sľubovaný rozhovor s hlavným trénerom Marianom Hambálkom. Tak 5 reprezentačných zrazov nám uteklo ako voda. Bohužiaľ je teraz ten najhorší čas, keď musíme určiť nomináciu a niektoré dievčatá vyradiť, ale začneme tou otázkou, čo sa pýtate. Keď sme sa to prvý raz išli, tak dievčatá prišli v nejakom stave. Mali sme širší vybratý káder, s ktorými dievčatami chceme pracovať, boli skoro 40 dievčat. Postupne sme sa s niektorými museli rozlúčiť a káder znižovať. Jednoducho všetky dievčatá, ktoré tu boli, k tomu pristúpili veľmi zodpovedne. Každá sa pobila o svoje miesto v reprezentácii. Takže celý realizačný tým sme boli veľmi spokojní s prístupom, ale aj s napredovaním všetkých dievčat. Myslím si, že je niečo nerovnateľné sa pozrieť na tie dievčatá dnes a keď sme im videli na tom prvom zraze. V podstate trénovali a individuálne doplňali svoju kondíciu a nemali sme počas celej prípravy žiadny väčší problém. Dievčatá sú v podstate pripravené, sú dobre nastavené a verím, že to v Švajčiarsku zúročíme. Našich divákov bude určite zaujímať aj konečná nominácia, tak ja od vás nechcem, aby ste mi povedali ten konečný menoslov, ale čo možno viete povedať k nominácii? Ja som pri reprezentácii 6 rokov a nikdy sme tak zložito netvorili tú nomináciu, ako tvoríme momentálne. Človek je veľmi šťastný a spokojný, že našla sa taká partia dievčat, že si tu vytvorili neskutočnú konkurenciu. A my už keď sme tady postupne zužovali tie dievčatá, tak sme zužovali len preto, že nám typologicky nepasovali do niektorých vecí. Prvé sme uzatvorili brankárky a hračky do pola, poviem úprimne, máme po poslednom tréningu a nie sme ešte rozhodnutí, ktorých 22 dievčat zoberieme. Poslalo nám 24 dievčat posledných a ideme si momentálne realizačný tým tomu sadnúť a rozhodnúť, ale bude to asi veľmi ťažké rozhodnutie, pretože okrem tej kostry, ktoré sme si vytvorili už predtým, sa tie ostatné dievčatá tak bijú to miesto, že je veľmi, veľmi ťažké medzi nimi si vybrať. A vieme, že dvom dievčatám ublížime a my ten hokejbal robíme so srdcom. A v podstate už včera som to dievčatám vysvetľoval, že jednoducho naše srdce bude ťažko trpieť teraz, keď dvom budeme musieť povedať nie, pretože si tu zaslúžia všetky tých 24, ktorých tu ostalo, aby išli na šampionát. Ja si myslím, že toto sú inteligentné, rozumné dievčatá, a v podstate od tých našich prvých stretnutí plnia to, čo sme si povedali a slúbili. Oni vždy dostali nejaké domáce úlohy a majú aj teraz nastavené nejaké domáce úlohy, takže nevidím tam problém, že by sa oni fyzicky alebo kondične ďalej nepripravovali individuálne. Od nás je to všetko. Najbližšie sa ozveme zo Švajčiarska, odkiaľ vás budeme informovať o tom najpodstatnejšom.